by chcel na Vianoce stavebnicu, no jeho otec bude rád, keď im zabezpečí cez zimu strechu nad hlavou. Takýchto rodín na Slovensku každoročne pribúda. Ľudia, ktorí majú toho viac, majú počas víkendu skvelú príležitosť na to, ako urobiť radosť iným. Darčeky predsa nemusia byť ani drahé, ani nové. Martin žije so synom v krízovom centre v Bratislavskej Petržálke. Stratili domov a všetko ostatné. Jeho matka sa oňho nestarala. Prespávali pod holým nebom, v aute alebo stane. Tak dieťa som si ja zobral, lebo s tým som nesúhlasil, aby bolo vonku pod holým nebom niekde stane. Tak som začal o neho bojovať. V krízovom centre môže zostať ešte mesiac. Pred Vianocami sa mu skončí aj otcovská dovolenka. Prácu si nenašiel, nikde ho nechcú. Tvoja najlepšia hračka. Mali on furce Lego na Vianoce alebo pucle. Tie tisícky, čo sa skladajú, tie zvieratá a také. V zložitej životnej situácii sa ocitli aj Danišovci z obce Zbrojníky na juhu Slovenska. Jedlo máme, ale však blíži sa Vianoce a nevieme, či budeme vedieť pre deti nejaké darčeky alebo voľačo. Práve pre týchto ľudí je cez víkend pripravená zóna bez peňazí v 60 mestách. Funguje to na princípe dobrosrdečnosti a darovania predmetov, ktoré ľudia doma nepotrebujú, čiže môžu doniesť v podstate všetko, čo im je ľúto vyhodiť. Veci, ktoré si nenajdu majiteľa, skončia v krízových a azylových centrách po celom Slovensku. Určite nebudú vyhodené, pretože toto je akcia, ktorá sa má v ľuďoch zobudiť takéto kolovanie a recykláciu predmetov, ktoré ešte naozaj môžu slúžiť. Presné miesta a mestá, kde môžete darovať veci, ktoré vy už nepotrebujete, si môžete nájsť na internete. Karol Mindák a Dávid Vido, Televízia Markíza.